Dobrý večer. Tak to nebol velice dobrý nápad vrátiť sa minulý týždeň k našej návšteve u Pintérovcov na chalupe v mojom podcaste, lebo moja manželka tiež počúvala tento podcast a okrem toho, že ma zdrbala za to, že jak prifarbujem vo svoj prospech veci, tak ju to inšpirovalo, že by sme si mohli zopakovať. Ja som bol zásadne proti a podaril mi urobiť kompromis, že na chalupu teda pôjdeme, ale nem k Pintérovcom, alebo kde inde. Tak zohnala prosím pekne chalupu v Tatrách, čo teda oproti chalupe Pintérovcov pár nevýhod malo. Jednak Tatry sú asi 3-krát tak ďaleko ako chalupa Pintérovcov, ktorá je na Myjave, a jednak aj ma to vyšlo moc drahšie, asi tak 100-krát, lebo u Pintérovcov sme toho teda moc neminuli, ak nerátam nákup v Tesku za 50 €. Výhoda bolo, že chalupu sme našli pomerne jednoducho a jednak sme tam išli bez detí, lebo to bol podmienka toho, čo chalupu prenajímal. Pochopil som, že je to skúsený a rozumný človek a to som ho ešte ani vôbec že nepoznal. A keď som ho spoznal, tak som ostal úplne vypnutý, lebo to nebol len že inteligentný a skúsený človek, ale to bola žena. 30-ročná modelka v napasovanej blúzke s krásnymi zubami, normálne mi sieticu vypálilo, jak na mňa usmiala, a Ildiko začala normálne koktať z toho, lebo videla, že tam dajaký energio iskrivý preskakuje. Aj som si tak povedal, že keby teraz tak dostala mŕtvicu aspoň na 2 dni, tak by z toho mohol vykluť celkom romantikuš víkend, ale ustála to akorát teda miesto teším a ďakujeme povedala Pešedíkovo. Čo mladú dámu tak rozosmialo, že komplet jej celý chrup som videl v celej kráse, normálne 4x8 zuby, a ešte k tomu je tak natriasali kozy, až som musel okamžite vbehnúť do chalupy, lebo erekciou bola na mojich teplákoch dosť zjavná. Chalupa to bola nádherná. Počúvajte, ja keby som mal takú tú chalupu, tak by som tam nedovolil ani mníškam robiť konferenciu. A nem ešte, aby som ju prenajal rozdivočenému páru z Komárna. Ildiko totiž celou cestou nehovorila o ničom inom, iba o tom, jak presexujeme celý víkend. A ja po vzhliadnutí majiteľky chalupy som mal taký vysoký stupeň žiadze, že pri ťuťu muťu s mojím manželkom som vytvoril traťový rekord 1 minúta 55 sekúnd. Môžete 3-krát hábať, na koho som pritom myslel. Moju ženu to moc nepotešilo, teda ten rýchlosť, nem to, že na koho som myslel, lebo to by samozrejme akože nerozchodila, keby dozvedela. Ešte šťastie, že som nevedel, ako tá slečna volá krstným menom, lebo to by som na 100% vyslovil pri tom ťuťu-muťu s mojím manželkom. Dokonca som sa prichytil, že som chcel pri orgazme vykriknúť, že majiteľko chalupy. Ale to mi tak ako si prišlo blbé, tak som nechal pre seba. Majiteľka chalupy bola naozaj posledná žena, ktorej by som chcel dajako ublížiť. Tešil som sa na opätovné stretnutie s ňou, lebo som predpokladal, že v nedeľu si zase príde prevziať kľúče, a tak mi záležalo na tom, aby sme chalupu vrátili v dobrom stave. Ale to sú presne tie momenty, keď velice chcete dačo, aby dobre dopadlo, tak to dojebete, že najviac ako sa dá. Pri rúbaní dreva som zlomil sekeru, takže kovová časť tesne minula hlavu mojej ženy, jak letela, a potom sa vdrbala do chalupy cez okno obývačky. To je ale aká smola, 2 predmety jej stáli v ceste a ona si just vybere ten nesprávny, tá sekera. Okno bolo dvojité, takže škoda krát 2. A to ešte bolo len 1:30 piatok, takže teoreticky by som v dedine dajakého sklenára zohnal. Problém bol v tom, že už som si pár lupol, lebo sex s manželkom ma mentálne vyčerpal. A Ildiko odmietla ísť do mesta, vraj sa jej práve podarilo zakúriť v kuchynskej peci a že ide robiť dačo dobré pod zub. A bohužiaľ som mu chvíľu predtým videl, ako chodí okolo chalupy a hľadá huby. Fakt som uľutoval, že som si dal 3 barac pálinky, lebo toto je vražedný kombináciou, keď manželka nazbierala huby, potom dačo kuchtí v kuchyni, tak akože vtedy treba čo najrýchlejšie opustiť miesto činu. Snažila sa rozkúriť aj v obývačkovej peci, vraj, aby nám na noc nebola zima, hovorím serelmem, však v spálni sú také hrubé periny, že v kombinácii s našimi teplými, bavlnenými, huňatými pyžamkami je vylúčené, aby nám bola zima, ale ona že lasíkam, ja mám v pláne robiť ťuťu-muťu v každej jednej miestnosti tejto chalupy. Tížko som prebehol celý objekt a narátal som 12 miestností, vrátane stajne, holubníka, drevárne a nejakého skladu na náradie. Neviem, či mala v pláne mať sex aj v šachte, ale ak áno, tak mi to potom vyšlo na 13 krát ťuťu-muťu, čo je u nás inak ročný priemer, takže budem musieť vymyslieť niečo, aby som to nejako skresal.
Ideálne na nulu. Napadlo mi, že ak budem snaživý a milý, takže si urobím lepšiu vyjednávaciu pozíciu, hovorím Serelmem, ukáž, ja ti tú pec rozžabím. Ona to však pochopila úplne inak a vrhla na mňa. Ani neviem ako, ale bolo mi jasné, že na nulu to už neskresám s tým ťuťu-muťu a kým som jej stihol vysvetliť, že ja hovorím o skutočnej peci, tak bolo po vtákoch. Doslova. Nabral som do železného kýbla žeravé uhlíky z kuchynskej pece a doniesol som to do obývačky. Zistil som, že není vyčistená. Bál som sa povedať nahlas, že Serelmem nemáš vyčistenú pec, lebo to by bolo ďalšie kolečko ťuťu-muťu, jak by to ona pochopila. Za iných okolností by ma neuprataná pec nahnevala, ale keď som si vybavil tvár majiteľky, tak som jej okamžite odpustil. Kým som pec vyčistil, stalo ale nasledovné. Železný kýbel sa rozpálil od tých žravých uhlíkov a vypálil do koberca krásny rovnomerný čierny kruh. A keď som ho v panike chytil, aby som ho vyniesol von, tak som si spálil prsty na pravačke. Hovorím si, dobre. Takže z mesta potrebujeme novú sekeru, zaskleť 2 okná a nový koberec. Obývačka bola fakt, že veľká, takže to asi nebude za 5,50. Potom som však dostal nápad, že by sme koberec mohli otočiť o 180 stupňov, čím by sa čierny kruh dostal pod skriňu v opačnom rohu izby. Na to však bolo treba všetok nábytok vyniesť von a ako posledná išla skriňa. Tam sme s Ildikou zistili, že presne ten istý prúser tu pred nami už niekto absolvoval, lebo pod skriňou bol čierny vypálený kruh. Presne taký istý veľký, ako sa podaril nám. Rezignovali sme. Nasťahovali sme nábytok nazad a ja som pevne veril, že toto moju ženu fyzicky zrujnovalo. A nebude schopná žiadnej ďalšej aktivity nejakej telesnej po celý víkend. A vyzeralo to nájdene, lebo si išla lahnúť asi o 6. večer, čo som využil na prechádzku po okolí a objavil som krásne čučoriedky. A neodolal som. Nemal som žiadny košík, tak som to strkal do vrecka na mikine. Moju radosť pokazilo, že som zrazu vstúpil do dačoho, čo urobilo, že čvacht. A mne docvaklo, že som tu není jediný, kto má chuť na čučoriedky a podľa veľkosti toho čvachtu mne hneď docvaklo, že toto bude asi medveď. Na chalupu som došiel udýchčaný, jak som utekal. Moja manželka tam s rukami v bok, že kde som bol. Hovorím, našiel som krásne čučoriedky, tak som neodolal. A drb facka. Mne až neskoro zaplo, že moja manželka je veľký fanúšik Jula Satinského a že si teda moju vetu o čučoriedkách vysvetlila úplne inak. Nož ale vzhľadom na to, jak som vyzeral a bol som ešte aj udýchčaný, tak som ako chápal. Mlátila ma hlava nehlava a vraj lacikám, koľko si ich mal. A čo som jej odpovedal, že iba jednu, ako takú ochutnávku a že zvyšok som doniesol domov. Stále som nechápal, prečo ma ešte aj naďalej bije. Až keď som vytiahol z vrecka krásne fialové bobule, tak pochopila, že ma bije neprávom, ale ani náhodou som sa nedočkal, že prepáč lacikám, lebo ona to vyhodnotila tak, že vlastne ma zbila za niečo, čo už som urobil a na čo mi neprišla v minulosti, alebo ešte len čo urobím v budúcnosti. Za čo som dostal bitku dopredu, takže to bolo spravodlivé z jej pohľadu. Čučoriedky jej ale veľmi zapáčili a rozhodla, že bude zavárať a že koľko ich tam ešte je, ma pýta. Hovorím plno, ale nemôžeme tam ísť, lebo som vstúpil do medvedieho hovna. Ako iste vieš, medvede a čučoriedky sa dosť priťahujú, takže by som nerád ukončil svoj pobyt v papuli tatranského predátora. Rozhodla, že pôjde sama. Ja som jej v tom dajako ani veľmi nebránil. Som si tak povedal, že ak by ju nejaký medveď tak trošku capol labou, ne že zabil, ale tak na 2 dni do nemocnice, keby dostala, tak by som zajtra mohol v chalupe predvieť svoje kutilské umenie, všetko by som dal do poriadku, ešte pár vylepšení by som tu spravil a pri návrate majiteľky by som mal celkom dobré vyhliadky na veselý zážitok. Ale Ildiko vrátila s plným kýblom čučoriedok, s úsmevom na tvári a vraj stretla nejakého farmára a zistila, že to hovno, do ktorého som vstúpil, nebolo od medveďa, ale od kravy, ktorá sa tam chodila pásť. To bola pre mňa dosť nepríjemná informácia, lebo vstúpiť akože do hovna není boh vie čo. Ale keď vstúpite do medvedieho, tak je v tom tak trošku hrdinstva, ale do kravského. No a vraj, že či viem, kúka na mňa ďalej Ildiko s takou čučoriedkou medzi prstami, že čučoriedky sú afrodiziakum a rovno mi do papule napchala zahrst týchto plodov a čakala, že to okamžite zaúčinkuje. Teda vlastne ani nečakala. Po 2 minútach som si mohol odškrtnúť už aj kúpeň ako miesto neresti
A keď sa v nedeľu vrátila fešanda, tak sme jej ešte museli zaplatiť okrem sekery, okien, koberca aj utrhnuté čerpadlo v šachte. A nepýtajte, ako sa to stalo, lebo spomienka na tento moment vo mne vyvoláva zlé pocity. Takže som zažil víkend, ktorý ma stál mŕte peňazí, psychicky aj fyzicky ma úplne zničil a tak verím, že ma prídete podporiť na Valentína do Košíc, kde môžete zažiť podcast Láslov týždeň naživo v Dome umenia o 19. Lístky kúpite na predpredaj.sk a keby ste ma chceli vidieť aj s Ildikou spolu v predstavení Historky od susedov, tak bežte na www.láslo.sk, kde nájdete všetky miesta, kde vystupujeme a rovno tam môžete kúpiť aj vstupenku. Teším na vás opäť o týždeň. Visont, Látáša.